čas. My sme druhý ročník, minulého roku sme začali. Podstatou je, že takéto festivály ohňostrojov sú tradíciou na celom svete. Dejú sa vo Francúzsku, v Česku, proste v hociktorých krajinách, ale u nás to ešte nebolo. Tak sme si povedali, prečo nie, a rozhodli sme sa my, spoločnosť z Košíc, Pyrotechnic Activities, urobiť takéto podujatie aj pre Košičanov a celkovo na Slovensku. Tak sme rozbehli tradíciu minulý rok, stretli sme sa s veľmi pozitívnym ohlasom, tak sme sa rozhodli pokračovať a preto robíme aj tento druhý ročník. Počas týchto troch večerov vystúpia tri spoločnosti. Prvá bola spoločnosť z Poľska, Cesar Bis, druhá sme boli my, ako Pyrotechnic Activities, a tretia bude Tara Pyrotechnics z Česka. Oni minuloročný festival vyhrali, takže si prišli obhájiť minuloročné víťazstvo. Po poslednom ohňostroji odborná porota rozhodne, kto vyhral, a vyhlásime výsledky, odovzdáme poháre. Ako hodnotíte včerajší a dnešný ohňostroj? Podľa názoru niektorých ľudí bol včerajší lepší a druhí hovoria, že lepší bol dnešný. Tak viete, názor ľudí neovplyvníme. Niekomu sa viac páči jedno, druhému druhé. Ja som rada, že sa ľuďom páči akcia všeobecne. Ohňostroje, hodnotenie ohňostrojov nechám na ľudí.